Pekný deň, volám sa Juraj Hrčka, som herec a učiteľ. Klientom som už 5 rokov asi, odkedy sú tu v Bratislave, lebo viem, že sú aj v Poprade. S doktorom Tulenkom som sa stretol, dá sa povedať, že náhodou. Skrátka som prišiel do jeho ambulancie, takže mal som toto šťastie a bol som tak spokojný, že odtedy, ak sa dá, tak chodím len sem. Čo ocením, tak akože jednoducho 3 slovami, je to ľudskosť, to znamená, že perfektný prístup, či už dole, ako sa vraví, na recepcii, alebo priamo v ambulancii, potom profesionalita, že všetko to majú k dispozícii od rentgenu a všetkých, aby všetko vedia zariadiť pod jednou strechou, a potom samotný ten prístup, že presne vedia vycítiť, že teda či sa človek bojí alebo nebojí, a či má čas alebo nemá čas, a podľa toho sa nastaví aj celý ten úkon. Prečo chodím pánovi Tulenkovi? Doktor Tuleko počúva, dokonca vie aj debatovať na rôzne témy a o všetkom. Veľa vecí, čo má človek niekedy pocit, že toto by som nechcel, tak nie je tu taký tlak, ako môže niekdy byť, že no to je iná cesta, nie, alebo to musíte, nie. Vždy sa nájde nejaká alternatíva a to mi bude celkom fér. U Smart Dental som naozaj spokojný, aj ako klient, ale zároveň aj ako človek, pretože trošku je to, ako keby sme boli členom nejakej rodiny. Takže áno, odporúčam. Smart Dental je naozaj fajn.